34 kontrol na výkon štátneho zdravotného dozoru a jedna bloková pokuta za priestupok pre chýbajúce osvedčenie o odbornej spôsobilosti. To je výsledok piatkovej jarmočnej práce štyroch zamestnancov regionálneho úradu verejného zdravotníctva z oddelení hygieny výživy, bezpečnosti potravín a kozmetických výrobkov. Pod ich drobnohľadom bola dokumentácia, skladovanie surovín, hotových pokrmov a nápojov. Zamerali sa tiež na dodržiavanie osobnej hygieny stánkárov a plnenie zákona o ochrane nefajčiarov. V pohotovosti boli aj pracovníci verejnoprospešných služieb. 31 pracovníkov, z toho 20 stálych a 11 na dohodu, sa počas celého jarmoku staralo o čistotu nášho mesta. V uliciach boli cez víkend už o 3 rána a v nedeľu začali s ručným aj strojovým čistením hneď potom, ako sa stankári zbalili. Problémy počas odvážania odpadu nenastali a odviezlo sa ho naozaj dosť. Víkendové rána po 2 nákladné autá a asi 8 metrov kubických odpadu a v nedeľu popoludní upratovali mesto 2 nákladné autá a 2 veľké zametače. Aj mestská a štátna polícia bola v strehu. Posilnené boli služby kriminálnej, poriadkovej a dopravnej polície a vypomáhali aj príslušníci iných útvarov. Zasahovať však nebolo treba. Jarmok prebehlo z pohľadu policajného zboru pokojne. Až na niekoľko priestupkov proti verejnému poriadku i majetku. Našlo sa aj zo pár bitkárov a zlodejov. Kriminálna udalosť či trestný čin ale oznámené neboli. Horšie to už bolo s vodičmi. Zistených bolo 67 dopravných priestupkov s uloženými pokutami vo výške 2100 eur. Pozitívnym bolo, že vodiči za volantom nepili.